Ahojte priatelia, vítajte pri ďalšom dieli Hokejovej republiky. Dneska sme zavítali do mesta, ktoré leží na hranici s Českou republikou, do nádhernej Skalice a je tu s nami brankárska hokejová legenda Mirko Lipovský. Ahoj, ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Lukáš, zdravím ťa, vítajte u nás v Skalici. Som rád, že ste prišli pozrieť aj ku nám do tohto kúta. Chcem ti ukázať troška krásy z toho nášho mestečka a potom by som ťa pozval na zimný štadión. Budeme aj trénovať? Budeme aj trénovať. Poďme na to. Poďme na to. Mesto Skalica patrí starobylým slovenským mestám, ktoré sa v uplynulých storočiach hrdili prívlaskom Slobodné kráľovské mesto. Jeho história je skutočne dlhá a veľmi bohatá. Nachádza sa tu nádherné historické centrum plné kultúrnych pamiatok. Za zmienku stojí kostol svätého Michala Archaniela, ktorý je dominantou námestia. Stojí tu aj historický spolkový dom, v ktorom sa nachádza Záhorské múzeum. Táto stavba zaujme najmä svojou farebnosťou a figurálnou mozaikovou výzdobou. Rodákom zo Skalice je 45-ročný hokejový brankár Miroslav Lipovský. Miro je dvojnásobným slovenským hokejovým šampiónom. Prvý titul získal v sezóne 2005-2006 so Žilinou a druhý si vyslúžil v sezóne 2008-2009 s HC Košice. Taktiež má za sebou pôsobenie slovenskej extralíge práve s jeho domovským klubom Skalicou. Vystriedal mnoho slovenských klubov, no taktiež pôsobil aj zahraničí, v ruskej lige a neskôr v Dánsku. Aktuálne sa angažuje na poste generálneho manažéra klubu a trénera brankárov práve v rodnej Skalici. Po prehliadke historického centra sme sa vybrali na zimný štadión. Hokej v Skalici sa datuje do druhej polovice 40. rokov 20. storočia. Prvým významným milníkom v skalickom hokeji bol vstup do extraligy v roku 1997. Veľkou hviezdou skalického hokeja bol aj Žigmund Pálfy, ktorý dopomohol Skalici k striebornej priečke v extralige. Neskôr si Skalica v extralige vyslúžila dvakrát bronz, a to v rokoch 1999 a 2008. Aktuálne je však skalický hokej v nižšej súťaži, no pod vedením Miroslava Lipovského má znovu ambíciu dostať sa medzi najlepšie kluby na Slovensku. Takže sme na zimnom štadióne tu v Skalici. Miro, ty máš prezývku Lipka. Kde to vzniklo, alebo možno ako vznikla táto prezývka? A ako si spomínaš ešte na svoje hokejové začiatky tu na tomto štadióne? Tak to si asi nespomeniem, že kedy vznikla prvýkrát táto prezývka, ale určite to ide od tých detských čias. Ja som prišiel na zimný štadión asi keď som mal 7 rokov a začal som tuto s chalami trénovať. Bolo to v dobe, kedy v Skalici boli možno dva športy a to bol hokej a futbal, takže mňa to zlákalo na zimný štadión. To je super, v tejto kariére si vytrvala, bola naozaj bohatá. Čo považuješ ty osobne za taký možno svoj najväčší hokejový úspech, ale máš aj taký hokejový zážitok? No, možno niekto bude čakať, že úspechy sú o nejakých výhrách a titulov. Ja asi za najväčší úspech považujem to, že som to mohol hrať tak dlho, ako som hral. Bolo to 20 sezón, takže ja som za to veľmi šťastný, lebo veľa krásneho, veľa zážitkov som zažil a prežil. No a samozrejme, potom sú aj tie športové a tie sa viažú jednak na našu najvyššiu súťaž, kedy sa teda mi podarilo dva razy byť súčasťou týmu, ktorý sa stal majstrom Slovenska. A samozrejme, veľmi si cením aj svoju účasť na majstrovstvách sveta v Petrohrade, kde sme skončili strieborní. Ty si vlastne manažerom mládežníckeho hokejového klubu tu v Skalici a moja ďalšia otázka smeruje k tomu, že ak rodičia teda chcú prihlásiť svoje dieťa tu v Skalici na hokej, ako to môžu urobiť? Tak jednak nám funguje samozrejme web stránka, kde tieto informácie si nájdú. Väčšinou u nás v klube, ale v takomto maličkom meste každý vie, kde je ten zimný štadión, tak väčšinou, keď ten rodič s tým dieťaťom príde, tak vždy tu niekoho nájde na tom zimáku, vždy sa vie informovať, na koho sa obrátiť, či už je to priamo na telefónnom čísle, ktoré je priamo na trenera v tom danom ročníku, a po prípade sa dohodnú napríklad aj so mnou ohľadom výstroja ďalších vecí alebo tréningového procesu. Načrtol si to, čo mnohých rodičov zaujíma, že ako je to na začiatku, že majú pocit, že možno je to naozaj veľmi nákladný a drahý šport, ale viem, že teraz tá podpora od zväzu aj od klubov je, že sa spájajú a napríklad majú nejaké sety, ktoré zapožičiavajú. Takže čo potrebuje taký úplne malý začínajúci hokejista? Tak áno, správne hovorí, že hokejový zväz už dávnejšie proste išiel do projektu týchto setov, aj my ich máme k dispozícii.
rôzne veľkosti, takže vieme toto poskytnúť a to dieťa naozaj potrebuje len korčule v tom danom momente. Nemusia to byť nejaké drahé korčule, pretože ten rodič si aj musí uvedomiť, že tie deti sú naozaj malé, sú vo vývine a tie korčule by nemali byť nejaké tvrdé alebo nejaké vysoké rady, pretože aby sa zase neoblížilo tomu rastu toho dieťaťa. Takže okrem korčul a možno hokejky, všetko by sme mu tu vedeli poskytnúť. To sú perfektné správy. Tak čo, ideme si zatrénovať? Poďme si zatrénovať. Ideš to skúsiť? Áno. Ideme na ľadovú plochu s hokejistami zo Skalice. Poďme. Dnešný tréning spolu s Mirom absolvujeme s deťmi hokejovej prípravky 1. a 2. ročníka. V Skalickom mládežníckom klube pôsobí celkovo 180 detí, ktorých trénuje 16 trénerov. Deti majú tréningy pravidelne podľa vekových kategórií a tí najmenší trénujú 3-krát týždenne. Klub pracuje s mládežou systematicky a zlepšuje podmienky pre začínajúcich malých hokejistov, aby tento šport bol dostupný pre každého, kto má záujem o zmysluplné trávenie voľného času. Deti sú vedené nielen k rozvoju športu, ale aj osobnosti. Naučia sa tu disciplíne, tímovej spolupráci a tiež zvládnuť aj situácie, ktoré prináša šport, teda výhry, ale aj prehry. Na konci nášho tréningu sme absolvovali fotenie a malým hokejistom zo Skalice sme rozdali sladkú odmenu od nášho partnera Kaufland. Takže idem teraz vyspovedať malých hokejistov zo Skalice. Vybral som si brankára. Je tvojím vzorom Miro Lipovský, ktorý prišiel sem na tréning? Áno. Máš za tohto hokejistu? Áno. A počúvaj, je pravda taký mýtus, že za každý gól, ktorý vychytáš, musíš ako brankár zjesť celý skalický trdelník? Ne. Ne, tak mýtus sme nepotvrdili. A my pozdravujem všetky deti z okolia. Je to úžasná atmosféra. Príďte sem do Skalice hrať hokej s týmito super hokejistami. Ahojte! Takže sme na konci ďalšieho dielu Hokejovej republiky. Dneska to bolo nádherne v Skalici. Máte perfektných malých hokejistov. Ja vám prajem, aby vám tu vyrastali ďalšie hokejové talenty. Ďakujem ti za tvoj čas. Luky, ja ďakujem. Som veľmi rád a hrdý za všetkých Skaličanov, že sme mohli byť súčasťou Hokejovej republiky a že Skalica je na tej hokejovej mape. Dúfam, že ste sa dobre cítili u nás a že ste strávili veľmi príjemný deň. Bolo to perfektné. Ďakujem ešte raz. Ďakujem. A ahojte celá Hokejová republika. Pozdravujem vás zo Skalice. Čaute.